Dobré ráno prajem všetkým. Radosné ráno. Takže budem čítať hneď biblický text, z ktorého bude dnešná kázeň. A je to z Evanjeliu podľa Lukáša z 24. kapitoly od 1. po 43. verš. Bude super, ak to budete mať otvorené pred sebou. Spolu budete so mnou pozerať do tohto textu. Takže Evanjelium podľa Lukáša, 24. kapitola od 1. po 43. verš. Takže budem čítať z inšpirovaného Božieho slova, ktoré zapísal evanjelista Lukáš. V prvý deň po sobote včas ráno prišli k hrobu a priniesli voňavé oleje, čo si pripravili. Kameň našli odvalený od hrobu. Keď vošli dnu, telo pána Ježiša nenašli. Ako nad tým v rozpakoch uvažovali, zastali pri nich dvaja muži v žiarivom odeve. Ženy sa preľakli a sklonili tváre k zemi. Ale muži im povedali: prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? Niet ho tu, bol vzkriesený. Spomeňte si, ako vám hovoril, keď bol ešte v Galilei: Syn človeka musí byť vydaný do rúk hriešnikov a ukrižovaný, ale tretieho dňa musí vstať z mŕtvych. Tu si spomenuli na jeho slová, vrátili sa od hrobu a všetko porozprávali 11 a všetkým ostatným. Bola to Mária Magdaléna, Jana a Mária Jakubova a s nimi aj ostatné, ktoré to rozprávali apoštolom. Ale tým sa zdali tieto slová ako blúznenie a neverili im. No Peter vstal a bežal k hrobu. Keď sa nahol, videl tam len plachty. Odišiel domov s úžasom nad tým, čo sa stalo. V ten istý deň dvaja z nich išli do dediny zvanej Emauzy, ktorá bola od Jeruzalema vzdialená na 60 stadií. A rozprávali sa navzájom o všetkom, čo sa udialo. Ako sa tak zhovárali a vzájomne dohadovali, priblížil sa k ním sám Ježiš a šiel s nimi. Ich oči boli zastreté, aby ho nespoznali. I spýtal sa ich: o čom sa tak idúcky rozprávate? Oni sa zronení zastavili a jeden z nich menom Kleofáš mu povedal: Ty si vari jediný návštevník Jeruzalema, ktorý nevie, čo sa tam po tieto dni stalo. On sa ich spýtal: a čo? Odpovedali mu: to, čo sa stalo s Ježišom Nazareckým, ktorý bol prorok, mocný v čine a v reči pred Bohom, aj pred všetkým ľudom. Ako ho veľkňazia naši poprední muži vydali, aby bol odsúdený na smrť a ukrižovali ho. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael. Dnes je však už tretí deň, ako sa to všetko stalo. Niektoré z našich žien nás aj vyľakali. Pred svitaním boli pri hrobe a keď nenašli jeho telo, prišli a hovorili, že sa im zjavili anjeli a tí im hovorili, že žije. Niektorí z našich išli k hrobu a zistili, že je to tak, ako povedali ženy. No jeho nevideli. Ježiš im povedal: vy nechápaví a leniví srdcom uveriť všetko, čo hovorili proroci. Či nemusel Kristus toto všetko pretrpieť a tak vojsť do svojej slávy? A počnúc od Mojžiša, od všetkých prorokov, vykladal im, čo sa na ňo vzťahovalo vo všetkých písmach. Tak sa priblížili k dedine, do ktorej sa uberali, a on sa tváril, že ide ďalej. Ale oni na ňo naliehali: zostaň s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa už schýlil. Vošiel teda, aby zostal s nimi. Keď s nimi zasadol k stolu, vzal chlieb, dobrorečil, lámal a podával im. V tom sa im otvorili oči a spoznali ho. Ale on im zmizol. Tu si povedali: či nehorelo naše srdce, keď sa s nami cestou rozprával a vysvetľoval nám písma? A ešte v tú hodinu vstali a vrátili sa do Jeruzalema. Tam našli zhromaždených 11 a ostatných, čo boli s nimi. Títo hovorili: Pán naozaj vstal z mŕtvych a ukázal sa Šimonovi. Aj oni porozprávali, čo sa im cestou stalo a ako ho spoznali pri lámaní chleba. Kým o tom hovorili, on sám sa postavil uprostred nich a povedal im: pokoj vám. Preľaknutí a prekvapení sa domnievali, že vidia ducha. Povedal im: čo sa ľakáte, prečo máte v srdci pochybnosti? Pozrite sa na moje ruky a nohy, že som to ja. Dotknite sa ma a presvedčte sa. Veď duch nemá mäso a kosti, ale ja, ako vidíte, mám. Keď to povedal, ukázal im ruky a nohy. Pretože tomu stále od veľkej radosti neverili a čudovali sa, povedal im:
máte tu niečo na jedenie? Podali mu kúsok pečenej ryby. Vzal si a jedol pred nimi. Toľko z Božieho slova. Úžasný text. Ja sa krátko pomodlím. Pane, ďakujeme ti za tento úžasný text, ako si viedol Lukáša cez tvojho ducha, aby ho zapísal. Je to pre nás možno už aj také radosné to čítať a vidieť, ako sa to všetko odohrávalo. Ale túžim, Pane, aby aj keď táto udalosť sa stala dávno, možno mnohýkrát sme to mnohokrát počuli, aby skutočne dnes prenikla do našich srdc, aby sa stala udalosťou našich srdc živou a aby to zmenilo náš život, aby sme boli ochotní odovzdať Tebe celý náš život. Tak prosím, veď nás Tvojim duchom. Amen. Veľká noc je najväčší kresťanský sviatok v celom svete. Dnes sú plné kostoly v celom svete. A aj Slovensko sa radí medzi kresťanské krajiny. Ako viete, v poslednom sčítaní sa 68,5% na Slovensku prihlásilo k nejakej kresťanskej cirkvi. To je 3 700 000 ľudí približne. Takže dnes naozaj tie kostoly by mali byť plné. A v podstate sa tak pýtam otázku, že keď sme takto kresťanskí, keď vlastne tá Veľká noc je niečo, sa dá povedať, samozrejme v našej kultúre, tak prečo máme zakladať zbory nové? Že nemali by sme sa uberať do nejakých krajín, kde je kresťanstvo oveľa menej. Napríklad v Českej republike sa hlási ku kresťanstvu len 13% obyvateľstva. V Japonsku len 1% obyvateľstva. Prečo neísť do tých krajín, keď my sme naozaj kresťanská krajina? No ale asi tušíte, že kam tým smerujem. Vidím, že ako kresťania aj na Slovensku máme tendenciu byť buď na takej jednej alebo druhej strane. Jedna strana je taká, že asi všetci vnímame, že to kresťanstvo na Slovensku je skôr také tradičné a že mnoho ľudí možno nepochybuje o tom, že Veľká noc je historická udalosť a preto možno aj idú do toho kostola a vnímajú to ako tradíciu, ale nemá to skoro žiadny dopad na ich srdce, na ich život, každodenný život. No a potom, to je možno taká menšinová druhá skupina kresťanov, sú takí, ktorí vnímajú, zažili nejaký zážitok, veľmi silný, s Bohom a na tom je položená ich viera a takéto tieto historické veci ich veľmi nezaujímajú. Apologetika, taká obhajoba viery je pre nich niečo, čo vôbec nepotrebujú, pretože ich viera je postavená na osobnom zážitku s Bohom. A im je to úplne jedno, že je to nejaká skutočná historická udalosť. No a dnešný text je úžasný v tom, že Lukáš, ako ste si všimli, už v piatok má rád veľa postav, dáva do toho príbehu, že môžeme sledovať obidve tieto veci. Že je to skutočne historická udalosť, ale ako sa táto udalosť dotýka tých bežných srdc tých učeníkov, ako to mení náš postoj k tejto historickej udalosti. No a dnes si text rozdelíme na 3 časti a budú to aj body mojej kázne. Spomen si na jeho slová, bude prvý bod, 1. až 13. verš. Uver prorokom, 13 až 33 a presvedč sa, 34 až 43. Ešte by som chcel povedať, že možno ste si všimli, že ideme sériu Evanjelia podľa Lukáša a to nie je náhoda, že práve veľkonočné texty vlastne vychádzajú na teraz. Takže ďakujeme nášmu kazateľovi, ktorý to perfektne takto pripravil, že nemusíme mať nejakú špeciálnu sériu, ale že naozaj to takto vyšlo, takže ďakujeme Bohuž. No, takže ideme do tej prvej časti. Spomen si na jeho slova. Ženy prišli v nedeľu ráno namazať telo Ježiša, pretože v sobotu Židia mali zakázané pracovať, tak v nedeľu prišli, no ale miesto zavaleného hrobu rímskych vojakov, ktorí tam strážili, neviem, možno, že ich chceli prehovoriť, aby im otvorili hrob, ale teda miesto tohto našli odvalený hrob a celé v rozpakoch, tam ten lepší preklad by bolo, že úplne bezradné tam stáli a nevedeli, že čo sa deje. No a do tejto situácie vstupujú 2 muži v žiarivom odeve, neskôr máme napísané, že to boli anjeli, a pýtajú sa ich otázku. Prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? Niet ho tu, bol vzkriesený. Spomeňte si, ako vám hovoril, keď bol ešte v Galilei, Syn človeka musí byť vydaný do rúk hriešnikom a ukrižovaný, ale 3. dňa musí vstať z mŕtvych. Ženy si spomenuli na Ježišove slová, išli naspäť k 11 učeníkom do Jeruzalema, povedali im, čo sa stalo
No a učeníci si tiež spomenuli, uverili. Takto by vyzeral ten príbeh, keby bol vymyslený. Keby oni sami o sebe písali tento príbeh, lebo nikto normálny by o sebe nenapísal, že napriek tomu, že ženy prišli k učeníkom, tým, ktorí 3 roky boli s Ježišom, povedali im, pripomenuli im slova Ježiša, ktoré im povedal, a oni napriek tomu zareagovali, že tieto ženy sú šialené, majú asi halucinácie a je tam doslova napísané, neuverili im. Takže tu máme výsledok 3-ročného učeníctva Ježiša Krista, že napriek tomu, že im to celý čas vysvetľoval, tak vlastne oni tam ostali, akože nič sa nestalo. Ale máme tu nádej, Petra, však samozrejme, Peter sa postavil a išiel sa presvedčiť, že či to tak naozaj je. A sám s úžasom videl, že tam sú len plachty. Poďme si pozrieť, že ako Ježiš hovoril svojim učeníkom to, že raz musí zomrieť a byť skriesený. V 9. kapitole, v 22. verši, Syn človeka musí mnoho trpieť, musí byť zavrhnutý staršími veľkňazmi a zákonníkmi, musí byť usmrtený a 3. dňa vstať z mŕtvych. V 18. kapitole, 22. verš, vtedy vzal k sebe 12, tých, ktorí tam teraz sedeli, a hovoril im, aj hľa vstupujeme do Jeruzalema a splní sa všetko o synovi človeka, čo napísali proroci. Lebo vydajú ho pohanom, budú sa mu posmievať a potupia ho, budú pľuvať na neho, zbičujú ho, zabijú, ale on na 3. deň vstane z mŕtvych. Takže úžasná vec pre nás všetkých, že Ježišové slová sa naplnili. No dobre, no ale poďme sa pozrieť teraz trošku na tú historickú udalosť. Asi viete, že potom kolovala taká teória, že čo ak tí učeníci to telo ukradli. A toto celé naozaj si vymysleli, boli ochotní aj na seba povedať, že sú takíto neveriaci a po 3 rokoch učeníctva s Ježišom neboli schopní tomu uveriť. Ale podľa Jürgena Habermasa, čo je ešte stále žijúci, už dosť starý, známy nemecký filozof a sociológ, hovorí, že táto teória je absolútne nepriateľná podľa jeho vedomostí a podľa jeho vedomostí žiaden špecialista na nový zákon, ani tí, ktorí pochybujú o nadprirodzených stránkach kresťanstva, to nepovažujú ani za vzdialenú možnosť. Učeníci nemali čo získať tým, že by vytvorili prepracovaný podvod a aby založili nové náboženstvo. V skutočnosti čelili zosmiešňovaniu, ťažkostiam, prenasledovaniu a mnohí zomreli mučenickou smrťou. To je taký jeho pohľad novodobý na tú vec. A potom podľa druhého amerického filozofa, teológa aj kresťanského apologeta Jamesa Morelanda, on hovorí, že v časoch Nového zákona slúžili hrobky prorokov a svätých ľudí ako miesta náboženského uctievania a takých miest bolo vtedy v Palestíne okolo 50. Zatiaľ, čo nemáme žiadne dôkazy o tom, že by sa táto praktika spájala s Ježišovou hrobkou. A že na to je jednoduché vysvetliť, lebo tam jednoducho akože Ježiš nebol, alebo verili, že vstal z mŕtvych. No ale predsa ten najsilnejší dôkaz, ktorý nám Lukáš dáva, je, že sa naplnili samotné slová Ježiša Krista. A Ježiš, a to hovorí aj to, že ak tieto slová Ježiša Krista sa naplnili, tak potom sú všetky slová, ktoré hovoril aj iné, pravdivé a to, čo vyhlasoval o sebe, je pravda. A Ježiš o sebe povedal veľa pozoruhodných vecí, napríklad, že on je dlho očakávaný Mesiáš, v 22. kapitole, že prišiel zachrániť Boží ľud od hriechov a jeho trestov v 19. kapitole, že keď sa bude vracať na zem druhýkrát, tak to bude ako blesk a uvidia ho všetci. Takže to sú naozaj obrovské vyhlásenia a preto, ak veríme tejto historickej udalosti o Ježišovi Kristovi, že naozaj zomrel, stál z mŕtvych a že to dokonca predtým o sebe povedal, tak to nie je možné, aby sme vnímali túto udalosť len ako historickú a aby sme Ježiša vnímali len ako nejakú historickú osobnosť, ktorá nemá nič spoločné s mojim terajším životom. To sa vlastne vylučuje. Nie je to možné. Ak veríme, že Ježiš Kristus skutočne o sebe povedal, že bude ukrižovaný a vstal z mŕtvych a reálne sa to stalo, tak o sebe tie vyhlásenia, že je spasiteľ, že je Mesiáš, musia dnes v našom srdci spôsobovať obrovskú radosť, alebo to musí ovplyvniť každodenné naše uvažovanie o tom, čo ideme robiť, priority v našich životoch. Keby som ja dnes o sebe vyhlásil, že ma poslal Boh a
aby som zachránil Slovensko od hriechov a že idem kandidovať na prezidenta, tak sú len 3 možnosti. Hej, to viete asi. Prvá je, že je to naozaj pravda a tým pádom sa to akože dokáže. Druhá je, že som sa zbláznil a tretia je, že vás riadne klamem. Ale určite by ste akože nejaký taký postoj voči mne, že teda je taký pohode kazateľ, alebo že dobrý učiteľ, alebo že taký pohode človek. Tam tá možnosť by neexistovala. Buď by ste ma začali nasledovať, keby ste tomu verili, hej, ako Korčok teraz, keď vyšiel tam hore na ten kopec s tými slovenskými vlajkami a vlastne boli by ste úplne upnutí na mňa, no alebo by ste absolútne akože ma poslali do bláznica. A toto je dôležité vnímať aj pri Ježišovi. Ak skutočne hovorím, že som kresťan, že som prišiel do kostola dnes, alebo na Slovensku chodia ľudia do kostola a tvrdím, že naozaj toto je realita, ktorej verím, tak to musí zmeniť celý môj život. Na druhej strane nie je možné, aby tvoja viera stála len na nejakej emocionálnej skúsenosti, hej, že ja som niečo zažil s Bohom, pretože tá skúsenosť môže odísť, tá emócia môže odísť, prídu ťažkosti v tvojom živote a je dôležité vedieť a študovať Božie slovo, študovať apologetiku, aby som sa v tej chvíli vedel postaviť na pravdu Božieho slova alebo na možno dôkazy, ktoré o Kristovi sú. Takže toto je veľmi dôležité. Na jednej strane, ak hovorím, že verím Ježiša ako historickú osobu, alebo Veľká noc je pre mňa historická udalosť, tak to musí mať dopad na môj každodenný život a Ježiš sa stal pre mňa všetkým, mojim pánom a spasiteľom. A keď hovorím, že je to len nejaká skúsenosť a nepotrebujem vedieť tieto veci, tak je dôležité si to študovať Božie slovo, stáť aj na historických faktoch a pravdách, pretože kresťanstvo je založené na historických faktoch alebo na historických udalostiach. Takže presúvame sa na druhý bod. Úver prorokom. Doteraz sme ale Ježiša nevideli. Hej. Zatiaľ sme len pozorovali, že anjeli oznámili, že Ježiš žije a videli sme prázdny hrob. Ale teraz sa mení scéna a Lukáš nás vedie k tomu, ako 2 učeníci smutní idú do Emaus. Hej, všetko sa im vlastne, celý život sa im zrútil a do tejto situácie prichádza Ježiš. My to už vieme, že to je Ježiš. Mne táto scéna pripomína takú svetovú reality show. V slovenčine sa to volá, že Utajený šéf. Vy ste to videli už niekedy? No to je o tom, že vlastne nejaký manažér alebo riaditeľ firmy jeho celého proste zamaskujú, dajú mu masku, prezlečú ho a on sa stane akože rádovým zamestnancom v tej firme a on tam akože chodí, pracuje a vlastne zisťuje, že aká je realita tej firmy. Hej, niektorí tí zamestnanci mu nevedia, že to je on, tak mu povedia kadejaké veci. Takže je to zaujímavé, no a mne táto scéna veľmi toto pripomína. No a ako tak kráčajú, tak sa na scénu dostáva vzkriesený Ježiš, ale oni ho nepoznajú. A čítame, že mali zastreté oči. A pýta sa ich otázku, o čom sa takto idúcky rozprávate? Oni zronení zastavili a jeden z nich menom Kleofáš, ja neviem, prečo ináč spomenul to meno, ale dobre, mu povedal, ty si vari jediný návštevník Jeruzalema, ktorý nevie, čo sa tam po tieto dni stalo. Ja si myslím, že tomu Kleofášovi bolo oveľa lepšie v budúcnosti, keď tam není jeho meno. Ja si myslím, že si s neho srandu učeníci robili až do smrti. Vieš, že a ty si jediný, ktorý nevie, čo sa teraz v Jeruzaleme stalo. No. Takže toto je veľmi vtipná situácia. Ja budem mať aj tendenciu v tom novom kráľovstve akože ísť za tým Kleofášom, že ako sa cíti a tak. No. Takže toto podobné scény nastávajú aj v tej reality show, že naozaj ten zamestnanec tam povie proste tomu šéfovi, hej, s tým, že on nevie, že to je on. No a Ježiš sa tvári, že nevie, čo sa stalo, necháva im priestor ukázať, ako vlastne rozmýšľajú a prečo neverili akože svedectvu žien. On sa ich spýtala, čo? Odpovedali mu, to, čo sa stalo s Ježišom Nazareckým, ktorý bol prorok, mocný v čine a v reči pred Bohom aj pred všetkým ľudom. Ako ho veľkňazi a naši poprední muži vydali, aby bol odsúdený na smrť a ukrižovali ho. A toto je dôležité, že čo v ich srdci bolo. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael. Dnes je však už 3. deň, ako sa to všetko stalo. Niektoré z našich žien nás aj vyľakali, hej, to je ich verzia, že vyľakali, pred svitaním boli pri hrobe a keď nenašli jeho telo, prišli a hovorili, že sa im zjavili anjeli a tí im hovorili, že žije. Niektorí z našich išli k hrobu a zistili, že je to tak, ako povedali ženy. No čo bol ich problém? No jeho nevideli.
Hej? Takže jednoducho proste nevideli Ježiša, takže ich svedectvo bolo pre nich skoro žiadne. A treba povedať, že aj v tej dobe akože ženy, keď vydali nejaké svedectvo, tak to malo akože skoro nulovú váhu. A to nič proti ženám, oni nemali prístup ani na súd. Hej? Takže jednoducho neuvidím, neuverím. Dôležité je, že vidíme, že a my sme dúfali, že vykúpi Izrael. Napriek tomu, že 3 roky chodili s Ježišom, 2-krát minimálne počuli o tom, že on vlastne ide vykúpiť Izrael tak, že ide zomrieť za ich hriechy a vstane z mŕtvych, tak ich veľmi silné presvedčenie, ktoré naozaj od malička dostávali ako vo vyučovaní, že i keď príde Mesiáš, on vykúpi Izrael fyzicky. To bola ich predstava. Že on zasadne na trón fyzicky ako kráľ, vtedy Rímska ríša okupovala Izrael, že ich odstráni a že sa budú mať konečne dobre a všetky tie zasľúbenia zo starej zmluvy sa naplnia. To, keď im Ježiš tam hovoril niečo iné, tak to pravdepodobne bolo pre nich akože veríme ti, Ježiš, že si Mesiáš, ale toto je naša silná akože predstava a očakávanie. A preto, keď sa tak nestalo, tak sa im zrútil svet a oni smutní išli domov do Emaus. No a Ježiš im na to reaguje. Vy nechápaví a leniví srdcom. Uveriť všetko, čo hovorili proroci. Či nemusel Kristus toto všetko pretrpieť a tak vojsť do svojej slávy? A počnúc od Mojžiša, od všetkých prorokov, vykladal im, čo sa na ňo vzťahovalo vo všetkých písmach. Tu chcem pozdraviť podľa mňa najlepšieho učiteľa biblickej teológie Tada Pattersona, ak ma počúvaš. Podľa mňa si výborný učiteľ, ale aj tak, akože táto situácia musela byť úžasná, pretože sám Ježiš vlastne je učiteľ tej biblickej teológie a ukazuje vlastne zo starej zmluvy všetko, čo bolo o ňom. To muselo byť úžasné. Hovorím, že všetko ide podľa plánu. Pozrite sa, keby ste neboli leniví, hej, a chápali tých prorokov, tak vidíte, že toto všetko sa muselo stať. No a preto je tak dôležité čítať Bibliu od začiatku, pekne vnímať ju ako celý príbeh, hej, lebo ak začneme hneď pri Ježišovi, tak sa nám môže stať podobná vec ako týmto emauským učeníkom, že to vlastne zle pochopíme. To je ako detektívka, že začnete ju čítať už na mieste, kde je vrah na súde. No a neviete ani, ako sa tam dostal, prečo sa tam dostal a tak ďalej. Čiže toto dôležité ukazuje na to, že Ježiš vlastne nám hovorí, že celá Biblia je príbeh a už od začiatku to smeruje vlastne k nemu. Takže povzbudzujem vás, viem, že to je veľa strán, tak mám potom pre vás takú motiváciu, už ste to veľakrát do mňa počuli. Ak nechcete čítať teraz, že celú Bibliu od začiatku, tak si to môžete tak trošku zjednodušiť a pozerať také videá na Bible Project, že si začnete robiť stíšenia z takých tých biblických kníh a od začiatku pekne poviete Genesis a prejdete si celú Bibliu za, koľko je starozmluvných kníh? 36? 39? No, za 39 dní si v podstate prejdete s takým nadhľadom tú starú zmluvu. Takže pozbudzujem vás do toho, hlavne možno aj keď niekto, ja viem, je novoveriaci, alebo začína s vierou, tak ja viem, že máme tendenciu, že rýchlo si čítaj o Ježišovi, lebo to je ľahšie pochopíš. A nie, pozbudzujte tých ľudí, aby naozaj vnímali Bibliu ako celý príbeh. No a teda, keď im toto Ježiš vysvetlil, tak sa priblížili k dedine, do ktorej sa uberali a Ježiš sa tváril, že ide ďalej. To mi zase pripomína také tie scény z takých romantických filmov, že boli dvaja na rande, hej, muž a žena, a on už je akože pred domom, ten chlap, a tá žena už akože tak, teraz taká trápna situácia, že ten chlap sa tvári, že ide preč, ale očakáva, že ho pozve dnu, hej, na návštevu. No samozrejme, porozprávať sa s rodičmi, neviem, že na čo ste mysleli, no ale že pozve dnu, že nie, že akože môžem ísť preč. No a niečo podobné tu vidíme, že sa deje. Hej? Že Ježiš sa tvári, ešte tam je napísané, že ide ďalej, ale má jasný zámer, hej, a podarí sa mu to, lebo oni ho potom akože zavolajú k sebe. No a v tomto akože je Ježiš naozaj že úžasný, ako robí niektoré veci. Vidíme, že ale oni na ňo naliehali, zostaň s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa uchýlil. Vošiel teda, aby zostal s nimi. Ja takéto veci akože fascinujú na Ježišovi, vieš, že aj preto som sa rozhodol, že idem s ním zakladať zbor, lebo on je taký úžasný, že vie docieliť svoje, aj v mojom živote vie ma presvedčiť takými jeho spôsobmi, takže v tomto je úžasný. No, a tu nastáva vyvrcholenie, keď s nimi zasadol k stolu, vzal chlieb, dobrorečil, lámal a podával im. A v tom sa im otvorili oči a spoznali ho.
ale on im zmizol. No, to je, vidíte, ďalšia vec, ale že v tom sa im otvorili oči a spoznali ho. A tu si povedali, či nehorelo naše srdce, keď sa s nami cestou rozprával a vysvetľoval nám písma. A ešte v tú hodinu vstali a vrátili sa do Jeruzalema. Takže poďme sa pozrieť teraz na tú historickú časť tejto knihy, v čom vlastne môžeme vidieť pri Lukášovi potvrdenie toho, že je to naozaj historická udalosť. Tak ten najväčší dôkaz je, že vlastne proroctvá, ktoré boli dávno predtým, ako sa Ježiš narodil, sa vlastne pri Ježišovi naplnili. Pre málo času spomeniem len jedno. Izaiáš 53.11. Po útrapách svojho života uvidí svetlo, nájde uspokojenie svojim poznaním. Môj spravodlivý služobník ospravedlní mnohých, vezme na seba ich viny. Takže ten najväčší historický fakt, že Ježiš Kristus je skutočný a že to, čo robil, je pravda, je, že všetky proroctvá, ktoré boli o ňom napísané, sa na ňom naplnili. A Peter Stone v časopise Science Speaks v roku 1963 sa vyjadruje, že pravdepodobnosť, aby bolo jedným mužom splnených len 8 proroctiev zo Starého zákona o Mesiášovi, je 1 z 10 na 17. Čiže jednotka a 17 nul. Dobre to hovorím, Bohuž? 1 z 10 na 17. Hej, no, proste akože to je vlastne obrovské číslo. No, ale aby sme si to dokázali, 18 nul, hej? Hej. No, ale aby sme si to akože dokázali predstaviť, tak si predstavte, že by sme na celé územie Slovenska nasypali akože mince, že koľko by tých mincí bolo, že akože aká to je množstvo, no siahali by až do 8 metrovej výšky. Hej, že to je akože, to je to číslo, vyjadruje. No a teraz by sme jednu z tých mincí označili a by sme ju akože poriadne skryli a zamiešali do tých všetkých mincí a potom by sme jednému povedali, že aby akože našiel tú mincu. Tak taká je pravdepodobnosť, že sa iba 8 proroctiev akože detailne naplní pri jednom mužovi, o ktorom sa prorokuje niečo a potom sa to reálne stane. Takže to je jeho skúmanie, akože to je taký ten iba historický fakt a vieme, že tých proroctiev bolo oveľa viac a veľmi detailných. No a teraz sa poďme pozrieť, ako Ježiš mení srdcia týchto učeníkov. Či nehorelo naše srdce, keď s nami cestou rozprával a vysvetľoval nám písma? Napriek tomu, že to pre nich akože bolo fascinujúce, že im horeli srdcia, tak vlastne sa nestalo to, že by uverili tým slovám a že by to reálne sa stalo skutočnosťou v ich živote. Iba im horelo srdce. Ježiš pri jednej príležitosti, keď sa rozprával s farizejmi, im povedal, že skúmate písma, lebo si myslíte, že v nich máte večný život. Ale oni hovoria o mne. Akákoľvek štúdium Biblie alebo biblickej teológie alebo doktrín, ak nás nevedú ku Kristovi, k osobnému vzťahu s Ježišom Kristom, tak to vlastne nemá skoro žiadny význam.